Hovorí sa, že nemôžete mať len to dobré bez toho zlého. Biela zima nebýva bez kalamity. A ani štedrovečerný kapor bez kostí. Ale nový smartfón, ten máte u nás v paušálu vždy bez viazanosti. Vezmite si napríklad zlatý O2 paušál, teraz s neobmedzenými volaniami do všetkých sietí, za 30 eur mesačne. O2.